Moje meno je Peter Vaška a porozprávam príbeh, ako sa plavil sám dole Dunajom z Bratislavy až do Čierneho mora. Inšpiráciou mi bol Jules Verne a jeho príbeh Dunajský lodivot. Ďalším motivačným zdrojom mi bol tento druhý človek, Vlado Porvazník, ktorý sa na svojej trimpele minulý rok plavil kanálom Ried-Mohan Dunaj a na svojich stránkach Čiveta 2 zaznamenal svoj počin a tým mi veľmi uľahčil bádanie v týchto vodách. No a informácie som čerpal z tejto knihy. Približne 2 týždne pred 1. májom som priniesol tory na vodu z prístavu, zakotvil Marine Hlavaček po Vlčom hrdle v Bratislave. Pôvodná myšlienka bola, že by som sa plavil po rieke Morave, ale nízky stav vody a príčiny nechcel som uviaznuť hneď na začiatku. Vyrazil som teda 1. mája myšlienkou, že sa budem plaviť sám a s potravinami, ktoré budem mať na lodi. Nádherné slnečné ráno. Stretávam prvú výletnú loď. V Hrušovskej zdrži v úrovni Danubiany kontaktujem vysielačkou plavebnú komoru, kde dostávam povolenie na vstup a plávajúcu bytvu číslo 3 vyviažem 2 lanami sa. Spolu so mnou sa tu nachádzajú aj 2 nákladné lode, ktorými 20 metrov klesáme dole. Je neuveriteľné, ako dokáže za 20 minút sa taký objem vody odčerpať. Keď už je všetko ako má byť, otvorí sa brána plavebnej komory a sme vypustení v porade, ako sme prišli von. Diváci nad mostíkom nad plavebnou komorou. Pokračujeme smerom na Komárno, malebnou krajinou a okolo 5. hodiny prichádzam do Maríny Alt v Komárne. Po ľavej strane čerpacia stanica, kde zajtra natankujem a kotlenie v boxe Mariny Alt. A 2. maj Komárno, smer Budapešť, úsek dlhý 115 km. Zatiaľ pre mňa najkrajší úsek plavby. Cez noc prišli kolegovia z Rakúska na svojej plachetničke Neuzidla a chcú tiež putovať dole Dunajom do Čierneho mora. Po pravej strane žltá plachetnička
dovolili mi odfotiť z ich knižky Dunaj najbližších pár prístavov, aby som mal, knižku mám na ceste a syn mi bude posielať fotografie. Pristávam a tankujem 30 litrov paliva a pokračujem v plavbe smerom na Komárno. Pribúdajúcimi kilometrami rastie chuť do jedla. Aby som nestuhol, tak cvičím nejaké kliky, nejaké drepy. A takým cvičením je aj doplnenie paliva ostrihom, s Ostrihomskou katedrálou. Zatiaľ pre mňa najkrajší úsek plavby. Neskôr prichádzajú malebné pláže, zákutia, skalné útvary, zátoky. Všetko pred Vyšehrádom. Tento úsek ľudia využívajú na 110%. Rybári na loďkách či na brehu, deti pobehovali po nádherných piesočných plážach nad Chlmatou umelecky. Ako som sa tak kouchal tou krajinou, tam mi padli oči na toho samotného chlapíka, nerybára, ktorý sedel na skladacej stoličke a len tak oddychoval a nasával pokojnú atmosféru viečnej krajiny. Jednoducho sú to tu ľudia vody, ktorý som nazval človek dunajský. Krása. Na rieke panuje čulý dopravný ruch, tak aj na brehu. Nachádza sa tam aj cyklotrasa. Vyšehrád, obranná pevnosť. Príchod do Budapešti, Marina Viking, 1641. Som sa najprv netrafil do jedného ramena, tak som trošku sa tam vyhýbal s taxíkom alebo autobusom riečným. No a tu som kontaktoval do obeda správcu prístavu. Na po ľavej strane budete vidieť červenú bodku, tam nás pozoroval ja jeho a išiel mi naproti, tam je aj čerpacú stanicu vidno, ako prechádzal. Žeriav, ktorým vykladajú lode. A už prichádza. Dále ukazuje, že mám ísť ďalej, tak pokračujem. Dolného bunka tu sú sprchy a sociálne zariadenie. Toto je môj box, kde budem pod mostom
mačovať. Na lodi neustále mením vnútorné usporiadanie aj veci, jednoducho niektoré sú morské, niektoré sú riečne a snažím sa vyvážiť tú loď, aby bola vyššia rýchlosť. Máj 2025, štát etapy Budapešť, cieľ etapy mestečko Pax a dĺžka etapy 119 km. Ráno svieže a Budapešť patrí celá Viktórii, teda loď Ketori. Parlamentu a prechod cez Budapešť nádherným výhľadom po oboch stranách. Je to fotogenické mesto Buda a Pest na jednej strane, na druhej. Opäť prišla na rad príroda, krásne zátoky, sem tam nejaký rybár, približujem sa marine mestečka Pax, kde gestikulujem a nakoniec dostávam toto miesto, pohotový správca mi prichádza na pomoc, pomáha mi vybavovaním taxislužby, všetko rukami, nohami. Tu na konci móla vidno po ľavej strane, odkiaľ som prišiel a priamo pôjdem zajtra ráno smerom na Apatín. Tu je budova správcu prístavu, na jej rohu sú cedulky s dátumom a výškou, ktorú dosiahla voda pri záplavách. Pohľad na Marinku. A tradičná pražnica, tentokrát zo 4 vajíčok. Už znižujem počet vajíčok, pretože som si to vypočítal, aby mi to došlo až do Konstanc. 4. máj, mestečko Pax, prechádzam cez Mohač, kde sa odhlasím z Európskej únie a končím v mestečku Apatín v Srbsku, kde sa zase prihlásim do Srbska. Už vidno nejaké oblaky, ale stále sa počasie drží. Zajtra sa má zmeniť, tak snažím sa čo najrýchlejšie, čo najskôr vyraziť. Tu sa mi stala taká veselá príhoda. Ako si tak idem, tak zrazu hap a motor prestal pracovať, oproti mne sa zjavila veľká výletná loď, tak v panike rýchlo tak som zapol naklopnúť do vody záložný elektrický motor a čo najkratšou cestou som sa snažil dostať mimo plavebnú dráhu smerom k brehu. Neskôr som loď natočil tak, aby som išiel menšou rýchlosťou a znova fungoval autopilot. A začal som zisťovať, v čom je problém, tak problém bol v tom, čo ma prvé napadlo, že mi došlo palivo, tak aj bolo. Pozorovateľ na brehu, keď ma pozeral nejaký, tak by sa celku pobavil na tom. Mne do smiechu moc nebolo, lebo som to musel všetko za pár minút vyriešiť. No a odtedy kontrolujem každú hodinu stav paliva, odskrutkovanie nádrže a nie spoliehaním sa na plavák ako ukazovateľ na nádrži. Opäť nádherné ráno.
A nejak som zakotvil, pomohol mi pán z tej lode, gestikuloval, ale tak pomedzi tieto lode, veľkou som sa pichol. Rád, že som tu na celnici. Všimne sa odhlásiť teraz papiere. Kanál 13 alebo 16 a telefónne číslo aktualizujem. Tak odhlásený z Európskej únie sme dole, je trojí zaparkovaná. Musel som sa medzi tie dve lode dostať. Odtiaľ som prišiel, tu som krúžil, zase gestikulácia. Idem zavolať do Mariny Apaty. Odrážam od mola colného Moháči a mierím na Apatín. Opäť prekrásna scenéria. Kostolík v Apatíne. Správcu prístavu kontaktujem telefonicky. Prichádza mi oproti po pravej strane budova polície, tá zelená, kde sa prihlasujem do Srbska. Správca prístavu prichádza a prideľujeme pozdĺžné parkovacie miesto. Tu som sa rozhodol, že dokúpim ešte dve bandasky, aby som mal teda 94 litrov a dojazd nejakých 170 km. Tým pádom si trúfnem aj na prípadnú dlhšiu etapu. To je budova správcu prístavu, kde som mohol kartou zaplatiť poplatok za kotvenie. Aj na Apatím po ľavej strane čerpacia stanica, odtiaľ som viezol v dvoch taškách vlastne tých 50 litrov paliva. Ak vás palba zaujala, páčila sa, môžete dať like alebo odber a viac informácií, teda prepis denníka je na stránke www.pachatnica.sk. Ďakujem za pozornosť. Teším sa na ďalšiu dielu.